V tomto videu preskúmame jednu z najzložitejších konfliktov na svete – izraelsko-palestínsky konflikt. Zhlboka sa pozrieme na jeho históriu, príčiny a súčasný stav tejto bratovražednej vojny. Pohodlne sa usaďte. Ja som Matej a toto je moja šifra pre dnešné video. Dnes sa ponoríme do zrodenia a vývoja izraelsko-palestínskeho konfliktu, aby sme lepšie porozumeli jeho povahu a kontext. Začíname. Po skončení druhej svetovej vojny svet čelil rozsiahlemu zmätku a mnohé z následkov tohto globálneho konfliktu sa prejavili aj v histórii Blízkeho východu. V tejto zranenej krajine, ešte omývanej následkami vojny, vznikol štát Izrael ako dôsledok mnohých historických, politických a kultúrnych faktorov. V tom čase bola Európa stále uzavretá v bolesti z nedávneho konfliktu a Židia, ktorí prežili hrôzy holokaustu, túžili po bezpečnom prístave. Ich túžba po vlastnom štáte na ich pôvodnom území, ktoré bolo historicky označované ako zem židovských otcov, nabrala na sile. Vzostup antisemitizmu a nacistických hrozieb prinútil mnohých Židov hľadať útočisko a nový začiatok. Po druhej svetovej vojne sa národnostné hnutie Židov stalo kľúčovým hráčom vytvorenia štátu Izrael. V roku 1947 prijala OSN rezolúciu o rozdelení Palestíny na židovský a arabský štát, čím dala židovskej populácii v regióne právo na vytvorenie svojho vlastného štátu. To viedlo k vyhláseniu nezávislosti Izraela v máji 1948 a následne k arabsko-izraelskej vojne. Táto vojna, ktorá nasledovala po vyhlásení nezávislosti, mala hlboké dôsledky na obidve strany konfliktu. Izrael dosiahol viacero vojenských úspechov, ale zároveň sa začal proces vyháňania utečencov na palestínskej strane. Toto obdobie sa stalo začiatkom konfliktu, ktorý trvá až dodnes. V roku 1948 sa začal konflikt, ktorý doteraz rezonuje v srdci Blízkeho východu. Tento konflikt, vyplývajúci z vytvorenia štátu Izrael, bol sprevádzaný zmenou v geopolitickej krajine a vytvoril dlhodobé napätie medzi Izraelcami a Palestínčanmi. Rozdelenie územia v tomto období zanechalo hlboké jazvy v histórii a kultúre oboch národov. Vznik Izraela v roku 1948 bol dôležitým míľnikom v histórii židovského ľudu. No pre Palestínčanov znamenal stratu ich domovov a posun do utečeneckého stavu. Toto historické zlomové obdobie vyvolalo pocity nespravodlivosti a hnevu medzi Palestínčanmi, zatiaľ čo pre Izrael znamenalo obnovu ich národného štátu. Rozdielne pohľady na územie a nároky na neho z jednej aj druhej strany vytvorili základ pre dlhotrvajúci konflikt. Palestínčania trvajú na návrate do svojich pôvodných domovov, čo je pre Izrael problematické vzhľadom k súčasnému usporiadaniu územia a demografickým zmenám po 10 ročia trvajúcemu konfliktu. Tento konflikt nie je len o území, ale aj o identite, kultúre a prežití oboch národov. Jeho korene siahajú do hlbokých historických udalostí a zanechávajú dôležitú stopu v súčasnom svete, kde hľadanie mierového riešenia ostáva jednou z najväčších výziev. Historicky sa konflikt prejavil sériou vojen medzi Izraelom a arabskými štátmi, ktoré vyústili do zmien v hraniciach a životných podmienkach pre obidve strany. Dôležitou súčasťou tohto konfliktu je aj vznik utečeneckej krízy, ktorá vznikla v dôsledku vojen a rozdelenia územia. Palestínčania stratili svoje domovy a táto situácia sa stala jednou z najväčších humanitárnych kríz na svete. Rozdielne pohľady na územie sú jedným z hlavných zdrojov konfliktu. Palestínčania sa usilujú o návrat do svojich pôvodných domovov a vlastnenie územia, kým Izrael si svoje existenčné právo na bezpečné územie odôvodňuje históriou a potrebou ochrany svojich obyvateľov. V priebehu rokov sa konflikt prejavil aj sériou teroristických útokov, ktoré vyvolali ešte väčšie napätie a podkúrili nenávisť medzi oboma národmi. Mierové dohody, ako napríklad Oslovský proces, priniesli istú nádej,
ale ich neúspech zanechal sklamanie a ešte väčšiu nedôveru medzi Izraelom a Palestínou. Okrem toho je dôležité spomenúť situáciu v pásme Gázy, ktorá sa stala ohniskom konfliktu s Izraelom. Gáza je oblasť kontrolovaná hnutím Hamas a jej obyvatelia žijú v extrémnej chudobe a obmedzeniach pohybu, čo prispieva k eskalácii napätia v regióne. Vplyv tohto konfliktu na obyvateľstvo na oboch stranách je hlboký a zasahuje do ich každodenného života, kde strach, zúfalstvo a snaha o prežitie dominujú ich skúsenostiam. Napriek mnohým ťažkostiam a neúspechom v mierových rokovaniach existujú aj príklady spolupráce a snahy o zmierenie medzi oboma národmi. Niektoré mimovládne organizácie a aktivity občianskej spoločnosti na oboch stranách pracujú na budovaní dialógu a porozumenia medzi Izraelčanmi a Palestínčanmi, čo je dôležitý krok smerom k mierovému riešeniu. Taktiež je dôležité spomenúť význam medzinárodnej podpory a úlohu, ktorú zohráva medzinárodná komunita pri snahe o riešenie tohto dlhotrvajúceho konfliktu. Snahy medzinárodných organizácií a diplomatického tlaku na obidve strany môžu hrať kľúčovú úlohu pri dosahovaní mierového riešenia. Ďalším zaujímavým aspektom je vplyv konfliktu na mladšiu generáciu na oboch stranách. Mnoho detí a mladých ľudí vyrastá v prostredí permanentného konfliktu, kde strach a neistota ovplyvňujú ich vzdelávanie a psychický vývoj. Napriek tomu sa však objavujú príklady mladých ľudí, ktorí sa snažia o zmierenie a budovanie pokoja vo svojich komunitách. V neposlednom rade je dôležité pripomenúť aj zahraničnú politiku a strategické vzťahy, ktoré ovplyvňujú túto oblasť. Podpora rôznych mocností a ich záujmy v regióne môžu mať vplyv na možnosti dosiahnutia mierového riešenia. Dnešný izraelsko-palestínsky konflikt je zložitým problémom, ktorý zasahuje do životov ľudí na oboch stranách. Jeho riešenie je kľúčové pre dosiahnutie dlhodobého mieru a stability v regióne. Od počiatkov vzniku Izraela a následných konfliktoch sme boli svedkami strát na životoch a utrpenia mnohých ľudí. Aj keď presné čísla sú často diskutované, odhaduje sa, že konflikt si vyžiadal tisíce ľudských životov a spôsobil obrovské utrpenie pre mnohé rodiny. Je dôležité si uvedomiť, že mierové riešenie neprichádza ľahko. Vyžaduje si to ochotu oboch strán vyjednávať a ochotu prijať históriu a pohľady druhej strany. Diplomatické rokovania a medzinárodná podpora majú kľúčový význam pri dosahovaní trvalého mieru. Okrem toho je dôležité pripomenúť úsilie občianskej spoločnosti, organizácií a jednotlivcov, ktorí pracujú na zmierení a budovaní dialógu medzi Izraelčanmi a Palestínčanmi. Ich práca je neoceniteľná a ukazuje nám cestu k spolunažívaniu a mierovému riešeniu. Napokon, výzva dosiahnuť mier nie je ľahká, ale je to cieľ, za ktorý stojí za to bojovať. Čas ukáže, ako sa tento konflikt vyvinie, ale dôležité je nezanechať snahu o dosiahnutie mieru. Ak sa vám toto video páčilo a zaujalo vás, nezabudnite na like, odber kanálu a zvonček, aby vám neunikli ďalšie videá. Vaša podpora je pre nás veľmi dôležitá a my sa tešíme na ďalšie hlboké diskusie a pohľady na svet.